Priatelia, téma priznania vlastnej chyby vo výchove. V spoločnosti panuje taký názor, že ak rodič prizná svoju chybu, stráca svoj rešpekt. Odborníci vedia, že opak je pravdou. Keď prídem k dieťaťu a ospravedlním sa mu, dieťa, keďže sa učí napodobňovaním, ďalšíkrát príde ono k vám a ospravedlní sa ono vám. V tom je ten vtip, že to funguje úplne naopak, ako si spoločnosť myslí. Myslí si, že ak priznám svoju chybu, nebudem mať autoritu u dieťaťa. A rešpekt je niečo úplne iné. Rešpekt sa buduje cez hlboký vzťah. A tým, že sa dieťaťu ospravedlním, sa mu maximálne priblížim a prehlbím náš vzťah, pretože poviem, že aj ja, ako dospelý človek, sa môžem myliť a je to v poriadku. Potom sa deti neboja robiť v živote chyby, respektíve oni ich budú robiť, či my to budeme vidieť alebo nie. Rozdiel je v tom, či nám prídu povedať, že nejakú chybu spravili. A keď budú dospelí a pôjdu z diskotéky a spravia tú chybu, že skúsia napríklad trošku viac alkoholu, ako by mali, tak vám zavolajú a nebudú sa báť, že ich za to potrestáte, pretože každý sme si tým prešli. Takže prajem vám rešpekt a hlboké vzťahy.